Marcel Forgáč asi ako jeden z mála slovenských celebrít reálne aj cestuje krížom krážom po našej rodnej hrudi, po Slovensku. Porozprával, kde a čo mu ovislo. Marcel Forgáč tento mesiac maká zo všetkých síl, aby si naopak v júli totálne oddychol. V lete prvý týždeň budem liesť v Tatrách. Toto sú fotografie, kde Marcel doslova visí na kolmej skale. Lezenie je totiž okrem tajského boxu jeho veľkou vášňou. My to máme tak dohodnuté doma. To je taký môj chlapský gang. Tatranský sa zíde. Sme všetci spolu na jednom mieste a odtiaľ vyrážame vlastne každý deň a dúfame, že bude pekné počasie. Ak nie, tak to bude málo spomienok. Keď sa začne skrčmievať. Tak to dúfam, že nie, chlapci. Ale keď bude pekne, tak budeme skoro ráno vyrážať, aby sme teda sa nedostali do nejakých búrok, kde si na hrebeňoch. Ďalší prázdninový týždeň sa bude venovať aj svojej rodine. To je také cestovanie po Slovensku s rodinou. To je veľa fantastických miest na Slovensku, kam chodíme radi. Marcel ako jeden z mála známych ľudí cestuje po Slovensku krížom krážom. Veď daj nejaký ten tip. No určite si nebola v Poloninách. Na východnom Slovensku. Fantastický prales, naozaj, ako naozaj tento pôvodný, tá príroda je tam úžasná. Nuž a na záver voľnejšieho mesiaca skončí pri mori. Ideme s našou tradičnou zostavou, to znamená Jaro Becker a ďalší títo naši kamaráti plus rodiny, ideme spolu k moru. Už chodíme, už to už bude štvrtý rok. Erika Barkolová.